Pamätáte si ešte, čo ste robili, keď ste mali 20 rokov? Nepýtam sa to náhodne. Rovnakú otázku sme kládli nedávno aj hosťom na Bratislavskom hrade. Práve tam totiž okrúhle výročie oslávila firma Primum zo skupiny Intercora, ktorá sa zaoberá výstavbou a prenajmom nehnuteľností predovšetkým pre maloobchod. Náš koncept, ktorý sme od začiatku na Slovensku vlastne priniesli, je to, že snažíme sa našim partnerom ponúkať projekty, ktoré sú za dobré ceny, aby zase oni mohli potom zákazníkom ponúknuť čo najlepšiu cenu. To je niečo, čo nie každý takto tak rozmýšľa nad tým. No a nám sa to podarilo a týmto to funguje. Čo sa nás teší najviac, čo sa hlavne zmenilo, že sa ide do hlavne že menších miest. Na Slovensku je pro nás príjem to, že sme vlastne z Čech, z Plzne, vlastne bratři, jakési, tady žiadny problém není z řečí. Žádný problém není s mentalitou, není to ani tak daleko. I tady ta finanční struktura bank a všeho je taková, že opravdu zdravý developer zde může, když má projekty dobře připravené, existovat. Máme naozaj aj veľký sociálny rozmer, teraz snažíme sa vidieť ten zisk, ktorý z toho celého plynie, nie len vyslovene ako nejaké peniaze, ktoré teraz človek kúpi, nejaké nové auto alebo nejakú vilu niekde, ale že pomáhame naozaj tým, ktorí to potrebujú. Zakladateľ našej spoločnosti a spolumajiteľ je sám na vozíčku dlhé roky. Celú svoju úspešnú kariéru v podstate strávil tým, že ukazoval, že napriek tomu, že má svoj handicap, tak vybudoval jednu z veľmi úspešných stredoeurópskych firiem. Mne sa hrozne páči, že je to firma, ktorá je empatická k handicapovaným ľuďom, že to nie je len spoločnosť, ktorá pozerá na nejaké zisky. A veľmi sa mi páči, že sa venujú aj charitatívnej činnosti a že nezabúdajú na to, že tak ako je to v tej rozprávke o troch grošoch, že vraciam, nechávam si pre seba a požičiavam. Takže keď patria k úspešným hráčom v biznisovom svete, takže nezabúdajú na tých, ktorí potrebujú možno trošku pomôcť. Založili sme prvú súkromnú katedru developerstva na Západočeskej univerzite v Plzni, kde dávame štipendia záujemcom z Čech, zo Slovenska, ktorí môžu prísť študovať, aby naozaj sa ukázalo, že ten handicap je síce existuje, ale dá sa prekonať a nie je to respektíve nič neprekonateľné. Čas zaspievať na narodeninovej oslave si našiel aj Vašo Patejdl. Vy si pamätáte, čo ste robili v 20-ke? To bolo obdobie, keď sme s Elánom ešte boli neznáma kapela, keď sme hrali po kluboch a zarábali si na nástroje a snažili sme sa presadiť. Nebolo to také jednoduché, alebo nemali sme tie možnosti, ako majú dnešní speváci kapely, že sa môžu prihlásiť do nejakej superstar a v podstate zo dňa na deň sa stanú slavným. Trvalo nejakých 11-12 rokov, kým sme sa dostali vôbec do povedomia a stali sa profesionáli, ale bolo to krásne obdobie, mali sme plány a vtedy sme dúfali, že sa to všetko splní. Si myslím, že na 90% sa to splnilo a za to som vďačný. Keď som mala 20 rokov, tak sme mali nežnú revolúciu. Ja som 69. ročník a bola som vtedy na Vysokej škole muzických umení a bola som vlastne v centre diania týchto revolučných udalostí. Takže s mojou 20-kou sa mi spája práve tento medzník. Před 20 lety bylo všechno takové trochu divoké. Dneska po 20 letech už se všichni v naší branži známe. Když někdo přijde a představuje se a představuje projekt nebo svoji firmu, tak stačí jedna informace, jedno kliknutí na internet. Víceméně se všichni známe, že už neexistuje někdo, kdo by vyprávěl něco, co je nějaká pohádka. To je pryč. A to bylo samozřejmě před 20 lety a před 30 lety v Čechách normální. Ty 20 rokov byly
pekné roky. Realizovali sme zaujímavé projekty ako napríklad stanicu Terminál v Banskej Bystrici, ktorá je vlastne prvým hybridným centrom na Slovensku. Chystáme ďalšie projekty zaujímavé a tešíme sa, že nás čakajú ďalšie. Dúfame, že budú rovnako úspešné.